Boj proti prachu v domácnostiach je rozhodne nikdy sa nekončiaci. Ešte, že máme vždy po ruke vhodné zbrane, ktoré sú na našej strane. Už 110 rokov nás v tomto boji sprevádzajú vysávače. Čerstvou posilou do prvej línie je aj Siemens VSZ5 GPX2 a v tomto večnom boji nám určite pomôže prikloniť misky váh na našu stranu. S výkonom 950 W a akčným rádiusom 10 metrov patrí VSZ5 GPX2 k menším vysávačom. Hlučnosť sa podarilo zastaviť na veľmi priateľnej hodnote 75 decibelov, čo je vzhľadom na výkon veľmi slušné číslo. Za celým tým tajomstvom výkon versus hlučnosť je technológia Siemensu s názvom Efficient Air Dynamics. Táto technológia patrí celému radu Xtreme, do ktorého sa radí aj VSZ5 GPX2. Vďaka špeciálne tvarovanému nasávaciemu systému kombinuje niektoré vlastnosti cyklónového vysávača s klasickým, kde sa nečistoty ukladajú do sáčku. Slúži to hlavne na plynulejšiu reguláciu výkonu. Objem vrecka na prach je až 5 litrov a samotné vrecko má 5 vrstiev. Posledná 5. vrstva pritom patrí mikrohygienickému filtru. Vzduch nasatý kompresorom cez Efficient Air systém je zároveň filtrovaný HEPA filtrom. Je to trieda filtrov schopných zachytiť až 99,7% jemných čiastočiek prachu až do veľkosti 0,3 mikrónu. Táto informácia je dôležitá nielen pre poriadku milovné gazdinky, ale najmä pre alergikov, ktorým táto vymoženosť zasa o niečo uľahčí život. Pri vysávaní je dôležité, aby sa vysávač ľahko prispôsoboval vášmu pohybu. Na to slúžia otočné kolieska s pogumovaním, určeným pre čoraz viac sa objavujúce tvrdé podlahy. Aj nasávacia hadica sa dočkala vylepšenia a má zvýšenú flexibilnosť a odolnosť v ťahu. Veď je to jediné spojenie s vysávačom a nebudeme si klamať, že za ňu zariadenie často ťaháme. K zaujímavým ergonomickým prvkom patrí nielen teleskopická nasávacia trubica, ale aj odkladací priestor na nadstavce vysávača práve pre nasávaciu trubicu. Odpadá teda problém odbiehania pre nadstavec, ktorý je v tej chvíli potrebný. Všetko je pekne uzatvorené v samotnom tele prístroja. A najlepšie nakoniec. Siemens sa totiž rozhodol, že nebude šetriť len vonkajšok tohto vysávača, ale aj jeho motor. A preto zariadenie vybavil plynulým rozbiehaním motora. Ak teda hľadáte rozumný, menší vysávač, rozhodne zaraďte do zoznamu kandidátov na vášho domáceho pomocníka aj Siemens VEZ5 GPX2.